Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level Lesní bezci. Prehodnoť svoju stratégiu, keď sa ogrovia naučia nové triky. Ciele ogrovia musia zomrieť, chráni vidiečanov. Ogri čarodejnice sa objavia vtedy, ak stratíme vojaka, ak nám ho ogrovia zabijú. Takže aby sa to nestalo, budeme prikazovať zraneným vojakom, ktorých zdravie klesne pod polovičku, čiže pod stovku, aby ustúpili. Ja použijem miesto vojakov Grifojasov, ale postup bude presne rovnaký. Mám tu Penderu, aby čo najrýchlejšie zbierala mince, tak ho ešte aj zrýchlim. Tak si zistím, či môže čarovať zrýchlenie. Takže prvý argument bude reťazec zrýchlenie, cieľ hrdina. Ak môže čarovať, tak nech čaruje. Nájdeme si najbližšiu mincu. Ak tá minca existuje, tak si po ňu pôjdeme pomocou metódy move. Metóda move má ako svoj argument pozičný objekt. Ak nazbierame dostatočný počet mincí, diamantov, tak potom povoláme toho grifojazca. Ak máme dostatok peňazí, tak povolávame. Tento reťazec si skopírujem, ešte ho budem párkrát používať. Tu si v cykle for prejdeme polom všetkých nepriateľov. Tento cyklus for je bližší ľudskej reči ako cyklus while, pretože čítame to pre každého priateľa v poli priateľov. Nepoužívame tu žiadne indexy, ako to bolo pri while. Toto by sme museli prepísať, pokiaľ index priateľa je menší ako dĺžka pola priateľov. Tu jednoducho povieme pre priateľa v poli priateľov. Do tej premennej priateľa sa bude postupne ukladať každý priateľ. Ak ten typ priateľa bude vojak, pretože našimi priateľmi sú aj títo vidiečania, takže ak typ priateľa bude nie vojak, ale grifojazdec, tak si ten grifojazdec nájde najbližšieho nepriateľa. A túto poradie trochu poprehazujeme. Pre nás je dôležité, aby nás nezabili. Takže prvú podmienku, ktorú budeme testovať, je ak zdravie priateľa je menšie ako polovica maximálneho zdravia, tak vtedy prikážeme tomu priateľovi, aby ustúpil. Priateľovi prikážeme, aby sa presunul na cieľ. Cieľ bude literál objektu. Vlastnosť X bude budeme ustupovať s tými zranenými grifojazdcami na 65. Takže slepec bude 65 a riadok bude taký riadok, na ktorom sa momentálne náš priateľ nachádza. Inak ak je nepriateľ, tak prikážeme tomu nášmu priateľovi, aby na neho zaútočil. No a posledná možnosť, ak nie je nepriateľ, nech sa presúva. No
útočnú pozíciu a zostavíme si ich tu niekde na stĺpce 75. Takže môžeme skopírovať toto. Tri argumenty. Prvým argumentom komu velíme, druhým argumentom čo velíme, to je reťazec. A tretím argumentom pri reťazci move, pohyb je pozíciu, kde chceme nášho hrdinu presunúť. Chceme ho presunúť na stĺpec 75 a na ten istý riadok, kde bol predtým. Môžeme to vyskúšať. Tak Pendera rýchlo zbiera mince, zrýchlila aj grifojazcov, ktorí sa presunuli na útočnú pozíciu, kde čakajú na ogrov. A vždy, keď nie sú ogrovia, sa na tú útočnú pozíciu aj vracajú. Zatiaľ nebol žiadny grifojazdec zranený, takže ani nemusel ustúpiť na tú obrannú pozíciu, čo je niekde tu. Neobjavil sa žiadny čarodejník a to je hlavná naša úloha v tomto leveli. Zachránili sme svojich vojakov pred osudom horším ako smrť.